Čauky, mňauky, moje jméno je Exploited a zdravím vás u dalšího představení modu. Tentoraz si ukážeme mod, který mi doporučil můj dobrý, verný kamarád Sergej Stokurev a někde by tu mal... Vidíte ho? Čuráka, kukáť, jak tam se schovává. Myslí si, že to z tohoto ľadového golema nebude vidno. No kámo, si sa osral, sa hambi. Doporučil mi ho prostě tento mod Sergej, protože vrahol, že jeden Iron Golem ho už neochrání, takže potřebuje nových golemov. Takže dámy a páni, na to, aby sme prebrali nejakého z týchto golemov, nestačí ho takto postaviť. Vy ho musíte dokonca niečím pribrať. Pribrať, prebrať. A na to slúži tento papier zbudenia alebo zobudenia. Vyzerá takto. Veľmi rád by som ho využíval, aj keď chodím ráno do školy, pretože toto je niečo strašné. Dámy a páni, keby prišla mamka a buchla ma týmto papierom po hlave, že papier zobudenie, tak by som stal jedna radosť. No ale nič také nemám. Až ešte zaspávam na budíky. Ok, dámy a páni, kraftí sa takto. Dust, tento glowstone dust a redstone dust a tuto glowstone papier. Tak a týmto, kým kliknete na tuto čekvičku, tak ho zbudíme. Ako prvého a najslabšieho golema tu máme. Zoradil som ich podľa veľkosti alebo života proste. Najmenej života až po najviac života. A štyroch bonusových. Takže ideme najprv tohto týpka. Má 15 života a 6 útok. Takže ho zobudíme. Vyzerá takto. Kúkajte, tí golemia vyzerajú fajne. Toto vyzerá, ako keby mu chýbala ona. Hrudná ona, kosť alebo pravé rebro, z tohto postavili Evu jeho, viete ako, prišiel Ježiš, či Boh zobral Adamovi rebro. Tak a spavneme si tu pavúka Konráda a po 6 mu berie, 6, 4, 4, takže pavúk Konrád zomrel a on má hitnuté, takže po 6 berie, takže celkom sráč. Potom tu máme, a padajú z neho takto hlina, môžete si všimnúť, 3 bloky hliny. Potom tu máme tohto skleneného, to je jeden z mojich obľúbených, vyzerá úplne pekne, ale má iba 20 života, ale berie až 10. Takže zobudíme ho a kúknite, ako vyzerá. Sklenený, proste sklenený golem, kúkajte. Je úplne podľa mňa kruto prísny, kúkajte. To je niečo, čo sa mi tu fakt páči, takže dáme sem oného Konráda, pavúk Konrád, no a je po ňom. Zobral mu dokonca 16, aj keď... Skúsime koľko teraz? 7, vidíte? Je tam určitý rozptyl, ktorý je vlastne tolerovaný. Konrad 12 a je po ňom. Takže teraz zomrie a čo z neho padne? No samozrejme, že sklo, dámy a páni, 3 skla. Potom tu máme tohto sandstone-ového. A ten má 60 života a 10 útok. Takže pozor, dámy a páni, až 60 života. Keď si ho spavneme, tak vyzerá celkom takto. Tuto na hrudi má creeper face. Obama creeper face, bitch, bitch, bitch. A spávneme Konráda. Konrád, útoč. Po 8, po 7 a 1. Takže ešte raz Konrád. Konrád 10, vidíte? Nie vždycky sa mu podarí uvalašiť toľko, koľko by chcel, ale... Vidíte, zniesie toho veľa. Dámy a páni, je po ňom. A padlo z neho 4 piesky, takže fakt účinný drop. Potom tu máme tohto zlatého. Je taký zlatučký, len ríčku má striebornú. Tak to hovorila moja mamča. OK, dámy a páni, má 70 života a 16 útoku. Spávneme ho, vyzerá takto. Vyzerá ako taká sexy erotická socha. Vidíte, vypracovaný hrudník, jak Arnold Golem Schwarzenegger. A spávneme si sem Konráda. A už ide po ňom, už ide po ňom. 15 mu zobral, nie 16, ale 15. Konrád, zdrhaj. 16, dobre. Dobre, pavúk Konrád je celkom bezmocný. Dámy a páni, toto čísla sú väčšinou iba orientačné kvôli tomu, že tento mód je vlastne v podstatnej veľkej vývojovej časti, teda je VIP mód, Work in Progress mód. Čiže ešte nie je všetko tak, ako by malo byť, je to proste v podstate nový mód, ale je to podľa mňa coolový mód, tak ja chcem ho natočiť veľmi skoro, možno aj prvý, dámy a páni, na Slovensku, alebo v Čechách, alebo na Jižní Moravi, alebo čo to tam máte, oné, Beskydy, Južné, Afrikánska, Vysočina, a oné, Rudohorie slovenské, a oné, Námorská planina, či Vysokonížinská. Dobre, dámy a páni, oživíme si lapisového golema. Vyzerá takto, takýto modručky, vyzerá jak dement celkom a toto vyzerá oči, aké by mal na piku. A dáme sem oného pavúka Konrád, no a je po ňom. Konrád, 12 by mal brať, teraz ubral 13 a poď. Môžete si všimnúť, že máš 80 života, čiže je veľmi, veľmi silný. Ten klasický Ironový golem má dokonca iba 60 život, takže toto už je lepšie ako on. Takže lapis je konečne, to nie je sračka. Potom máme diamantového, ktorý z hľadov okolností nie je najlepší, čo sa týka života. Čo sa týka útoku, tak je najlepší. Berie až 18 a vyzerá najkrajšie podľa mňa. Pozrite sa, vypracovaný chrbát, brušné a prsné svalstvo. Bože môj, to je kus. 16 a Konrád čuchá už fialky od spodu. Áno, a teraz už aj rúže čuchá od spodu. Áno, a teraz Petúniu už čuchá zo spodu. OK, a teraz zabijeme diamantového.
má 80 života, čiže nie je až taký problém ho zabiť, pretože tam budú aj väčší typkovi, ale berie dosť veľa. A padne z neho 2 diamanty, takže tie 4 bloky, čo na neho miniete, sú vám úplne, úplne k hovnu. Tak, použijeme papier zobudenia, máme tu zeleného emeraldového golema. Ten má 100 života útok za 16. Je emerald sa ťažšie hľadá ako dia pravdepodobne, takže je to taký vzácny golemík. 16 a dž, Konrad, čauky mňauky Konrad a už ho poslal do večných lovíšť, ako to tak hovoria tí indiánoši. A dobre, toto by ste nemali vidieť, to už tajné, prísne tajné. OK, tak a skap. Aha, on sa chytil od tohto, to je trapák. To je trapák, dámy a páni. Potom tu máme Clayového. Ten má 110 healthu, ale iba 8 život. A dá, 110 healthu a iba 8 útok. Dámy a páni, spáhneme ho, vyzerá takto. Vyzerá tak celkom pekne podľa mňa, taký šedý, ale kúkajte, niečo vám ukážem. Tuto pravá bradavka mu ovísa, asi dlho kojil, a tuto pravé oko má také prižmúrené, ako keby bol tesne pred porážkou, alebo ja neviem, alebo tesne po porážke. Čo, kámo, dostal si infarkt, alebo čo? Nechcem o tom rozprávať. Dobre, tak sa so mnou nebav, no bože. OK, dámy a páni, vyzerajú úžasne tí golemy, podľa mňa. Tie textúry tých golemov sú krásne, nádherné, epické, skvelé, dokonale, úžasné, nadpozemské, postnukleárne, sexy, coolové. Yeah! OK, dámy a páni, páni a dámy, kľúci a devčice, hovna a vačice. Health 110, 12 útok. Stovnový golem, celkom ľahký na získanie, pretože stovn vypálený nie je problém si spraviť. Stovnový golem vyzerá celkom pekne, vidíte, že jeho prúsne svalstvo je celkom symetrické. Tuto, toto sa mi veľmi tam páči, pravá či ľavá noha je očividne bez takéhoto listového zakrytia. Oči má tiež v pohode, obočí jak brežne, takže všetko jak má byť, môže zomrieť. Počkajte, prečo som mu nespadol pavúka? Tuto, ukáž svoj boj. Je sa, 11, 10, tuto, poď, 11, 4, 1, dobre, poď, zomri už. Skap. A čo z teba padne? Ha? Cobblestone, no nie, dámy a páni, nemohli ten dať aspoň stone. Tak, pardon, dámy a páni, ale jedol som. Ako to už chodí, jedol som. Dámy a páni, tento má 150 života, sexy, obsidianové telo, je to obsidianový golem. Berie iba 10, taký diamantový, ten berie 18, ale má takmer dvojnásobok života, čo diamantový, čiže 150. Takže my ho spáhneme, vyzerá úplne epicky, môžete si všimnúť, že má dokonca žlté oči. Žlté oči tento je a vyzerá to, ako keby sa kúkal tam hore, na nebesa. A pritom je úplne epicky, dámy a páni, dobre si obzrite. Kúkajte na tie prepracované záda. OK, Arnold Schwarzenegger je oproti nemu nič, možno Rocky Balboa, ale neviem. Konrad, 10, Konrad je dole. Konrad, 9. Konrad, poď, posledná šanca zautočiť. Konrad zahryzol a zobral mu až dva životy. Dámy a páni, toto je ten pravý ochránca do vašich domovov. Sergej by bol za neho pyšný, že Sergej? Kde si Sergej? Sergej tam on niekde zbiera maliny z kaktusovníka. Dobre, nevadí nám to. Fajn. Dámy a páni, zabijem ho ešte. A prečo sa hovorím dámy a páni? To nikto netuší, to nikto nevie. Len preto, že nemám dobrú slovnú zásobu. Pretože som v škôlke chodil k logopedičke. A stále to neviem vysloviť, ma tam učila hovoriť, že išel macek do maliacek, alebo že rýchly rys, skorý to hrýz, nie, to sú vybrané slova, to som sa učil v škole. OK, dámy a páni, máme tu ľadového golema, títo štyria sú takí bonusoví. Tohto keď vlastne, teda, koľko má života? Má 20 života, 10 útoku, čo je celkom akože slabé, ale má špeciálnu schopnosť, môžete sa kúknuť. Vyzerá úplne krásne a voda tam zamrza a tutok láva sa mení na cobblestone. Čiže ja som spálil Konráda. A samozrejme aj obsidian. Niekedy cobblestone, niekedy obsidian Krista. Dobre, poď sem. Zabi ho. Vidíte obsidian. Teraz sú premenia zhodou okolností na obsidian. Väčšinou to je ale... Väčšinou. Dobre, cobblestone. Aj to sa mi ale stalo. A keď zomrie, tak takto z neho vyplaví sa taká vodička. A padnú z neho 4 lady. Dámy a páni, ďalší je redstoneový. A tento je celkom zaujímavý. Iba 5 útoku má, ale má špeciálnu schopnosť, že vlastne blok, ktorý je pred ním, je redstoneový aktívny. Takže dámy a páni, pozrite sa. Svieti túto redstone lampy. Svietia. Konrad si ho navedie sem a vidíte? Toto prečo si nezasvietil, kamarát? Poď, svieť. Tuto máš Konráda. Poď. A pozrite. Svieti toto. Teraz toto by malo zasvietiť. Alebo čo? Tuto ešte máš jedného. On ide po zombíkovi. Time set 0. Poď sem. A ty zomri. Po sem. Nechaj tam zombíka na pokoji.
Nechaj ho tam, zombie, ty sa... Ty, zdrhaj, kámo, zdrhaj, kámo. Už je, no, už je neskoro. Už je neskoro, už ti odzvonilo. Tak, tuto, toto, uhasíme túto vodu. Ja, iba ja dokážem uhasiť vodu, dámy a páni. Som taký skvelý, do prčic, kde máš to oné brodisko, alebo čo to tu máš. Tak, dámy a páni, ešte si ho sem pošleme za Konrádom. Konrád sa sem postaví a on to zasvieti, rozsvieti to jak námorná plošina. Svieť! Svieť, vidíte, takto to funguje vlastne, takto slúži, okej, je po ňom, bol to sráč. Dámy a páni, potom tu máme tohto Nether Golema, ale pozor, dámy a páni, na to, aby ste mohli spavnúť, nestačí mať postavenú takúto stavbu, musíte mať zapálené jeho ruky, inak sa nespavne. A vyzerá takto, vyzerá, ako keby mal na miesto oči a nosa nemeckú vlajku, takú nemecký oný. Du bist ein Idiot. No, presne tak, to som myslel, že povieš. Eine Hitler Power, ich bin your Führer. Führer, myslím. Á, výborne, pozrite sa, hneď vodca je z neho. Pravý orechový. Dámy a páni, čo robí? Kúkajte, čo dokáže. Poď. Áno, dámy a páni, strieľa firebally. Jeho útok je dosť pomalý, ale tie firebally sú skvelé. Pozrite sa, môže vystrieť aj 3 naraz, dámy a páni, pozrite sa. Pozrite sa. A teraz 3, no a netrafil ani jedným a tam horí mi kaktus. Horí mi kaktus, turuc, turuc, horí, kaktus, horí, kaktus. Nenašiel sa ani jeden, čo by naň bol. Kaktus, čo sa rýmuje s kaktus? Čo by naň bol? Nacikal. Yeah! OK, poď sem. Enter, neter, golem, peter, kilometer, svetery. Prečo mám 60 života? Na stránke napísam, že má 20 kurník. Nemajú dobre správnu výkynu, 20, a tento by mal mať tiež 20. A tento, dámy a páni, pozrite sa, čo robí, ho spávnem. Vstúpi na pressure plate a zhaslo, pretože tu máme tu predtým oné, pod tým špeciálny tento komandér. Taký komandér tam máme hodený. A čo robí? Robí okolo 15 blokov svetlo, dámy a páni. Taký svetlonos je to. A tu pozrite sa, ak bude chodiť, tak svetielkuje. A koľko má života? 20. Tento, neklamali ho. A pozrite sa, má čiapku jak nejaký moslim a fialové oči. Fialové oči, ale vyzerá krásne. Tento golem je veľmi pekný, podľa mňa. Celý glowstoningový. Tak a teraz Konrádovci sa tu rodina, celá rodina Konrádovcov sa tu postavila a už je to tu, už je to tu. A poď, posledný Konrád. A krásne to tu osvetľuje. Takže pokiaľ potrebujete pohodové, chodiace osvetlenie, tak toto je tá správna voľba. A my spohľadáme Sergeja, ktorý už je pravdepodobne tiež čucha fialky od spodu, ale pravdepodobne za to môže konečne niekto iný než ja, nejaký zombík. Á, kosti. To sú Sergejové kosti, dámy a páni, jeho pozostatky. Čo máš k tomu povedať, pán Pavúk? Áno, áno. Hajjá, Jackie Chan je môj otec. Ja, dámy a páni, pokiaľ sa vám tento mod páči, je to work in progress mod, čiže pracuje sa na ňom, tak určite dajte like, ja som si to takto dopredu pripravil, takže ocením každý váš like. Určite si zaň kúpim dneska kofolu, pretože jeden like, 0,01 deci kofoly. Keď tu bude 1000 lajkov, tak si možno kúpim oné liter kofoly a budem slopať ako oné najväčší kofolonosič. Dámy a páni, nepijem kofotiny, pijem kofolotiny. Dámy a páni, už je to ale všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, tak si naserte. Najlepšie do nejakého uzavretého priestoru, ja neviem, do vrecka, od pyžama, do čiapky, do županu si môžete, alebo aj niekam. Pokiaľ máte nejakú snapback, šiltovku, sestrinu, bratňu, tak naserte aj tam a ona bude ráda, uvidíte. OK, dámy a páni, pokiaľ sa vám to video páčilo, tak dajte like, to sa doprčiť, ja mám Alzheimeringa. OK, hlavne, že nemám Parkinsona, pretože to sa teraz sú ruky. Presne tak. OK, ja tu behám jak splašený dement, inak môžete si všimnúť, že mám ešte starý skin, nový skin, ktorý si chcem zmeniť. A mám na chrbte Sergeja, neviem, vyzerám do ksichtu jak žena, preto sa mi moc nepáči. Ale ten Sergej na chrbte je podľa mňa taký nápaditý, že voilà, Sergej tu je. Sergej is everywhere. Sergej je v každom z nás. Presne tak. Dámy a páni, ľúčim sa vám exploitať a čauky mňauky. Dovidenia. Príjemný pekný podvečer. Svadobné ráno. Aj oslávte dobre ten váš sviatok. Ramadán!